Čo keby som ti povedal, že za 30 hodín môžeš posunúť svoj projekt ďalej, než za posledných 30 dní? Vymyslel som totiž Extra Mile Session, na ktorú ťa chcem pozvať. Je to taký mix konferencie, brainstormingu, mastermindu a konzultingu. Žiadne omáčky, len akčné kroky, ktoré môžeš aplikovať v podstate hneď zajtra. Teda, klamem, omáčky čakaj, lebo šéf-kuchárom na tomto brutálnom mieste je Ondřej Hutník, ktorý bol jeden zo šéf-kuchárov Forbidden Taste. Odkedy som napísal moju knihu Forbidden, tak som mal niečo takéto stále v hlave. Pôjdeme do hĺbky. Budeme riešiť brand, komunitu, 1000 True Fans a samozrejme, ako sa z toho celého Cena za úplne všetko je 12 345 korún. Ubytovanie, jedlo, za úplne všetko. A teraz za najbližších a na najbližších 96 hodín dám psychocenu 9876 korún. Takže za 392 eur môžeš zmeniť svoj projekt a možno aj svoj život. Let's go!